A je to tu Mario Kart GP Arcade Edition. Toto je hra, ktorú som sa snažil zohnať vyše 2 rokov a vždy som dostal odpoveď, že hard to get alebo rare. A fakt je, že nie som úplne autičkový typ, aj keď Daytona, Initial je kopec závodných skvelých her, ale Mario Kart je Mario Kart. To je proste jedna z najlepších her ever. A konečne sa podarilo zohnať z Japonska originál japonský arkádový kabinet. V super stave. Začneme len tým artworkom. Ste úžasný, krásny. Tá farba, tá zelená Luigi, modro, červená Mario. Polepí. Tak musím opraviť svetlo, ale v podstate také trošku možno vyplednutá marka, ale veľmi krásna. Inštruktáže. A čo je hlavne super na tom, že je tu kamera. A keď idete si zahrať, tak si to odfotí váš ksicht a vidia vás vaši súperi. Mám ich samozrejme zlinkované, dajú sa zlinkovať 4. Až taký blázon pri tej rarite som nevedel, aby som si kúpil 4. Ale možno nikdy nehovoríme nikdy, lebo hrali sme to synom, je to neskutočná zábava. Takže wow. Samozrejme, oproti iným závodným hrám, kde máte tak väčšinou 3 trate, ľahkú, strednú, ťažkú, tak v tomto Mario Karte single player má 8 kapov po 4 trate a svoj progres si ukladáte na pamäťové karty. Ops. A tu je čítačka. Takže samozrejme pamäťové karty som si zohnal a postupne si unlockujete opäť trate, autíčka, tie všelijaké power-upy. To fakt, že obrovské množstvo 32 trati kontentu a takisto keď hráte proti sebe, tak máte na výber tiež z obrovského množstva trati, nie je to len 3. Takže aj content-wise táto hra je proste, že Čo je zaujímavé na tom, že hru nevyvíjalo priamo Nintendo, ale vyvíjalo Namco. A všetky vlastne 3 verzie arkádových automatov s Mariom, to je Mario Kart, Mario Kart 2 a Mario Kart DX. Ten tretí je ešte väčší unicorn. Momentálne akurát cena za jeden je 13 000 eur, takže asi je to mimo reach. Ale toto je presne tá klasika, ktorá má ešte CRT monitor. Upozorňujem, flat CRT monitor, luxusný. Je to nádhera. Tie zvuky, hudba, všetko. Máte volant, dole máte brzdu a plyn. Samozrejme tie svoje zbrane púšťate týmto. Sedadlo je posúvateľné. A samozrejme, čo je na tom úplne super, keď sadnete, tak sa to zvýši a poníči tak, ako potrebujete. Proste je tam taký vzduchový vánkuš. Úžasné. A ako som spomínal, hru vyvinulo Namco. To znamená, že tá hra nie je kópia toho, čo máte na domácich konzolách. Gameplay je podobný, rovnaký, ale má to zase potom samozrejme rôzne výhody. Sú tu hostujúce charaktery od Namca, Pac-Man, Miss Pac-Man, Ghost z Pac-Mana a to Mameč, to je prosím pekne, keďže Namco patrí pod Namco Bandai a už tam logo vnútri je Namco Bandai, tak Mameč, to je prosím Tamagotchi, ak si pamätáte tie vajíčka. Takže figurky z Mekaču, to som si sem dal ako dekorácie, ale inak ako prevedenie, vôbec to sedenie, všetko je na hony inde. Tu máte repraky za sebou. Volant má force feedback. Sú tam rôzne také iné power-upy než v tej home verzii. Napríklad zajac, ktorý vás nutí, keď do vás niekto páli, tak začnete skákať. A ten volant začne s vami skákať. Jednoducho z tejto hry som úplne nadšený. Viackrát som si to zahral len tak sám. A nutí vás to a ešte jeden, a ešte jeden, a ešte jeden trať. Takže toto je veľká závislosť, musím povedať. Veľmi sa na to teším. A moji synovia teda tiež, takže som veľmi rád, že sa podarilo tento kúsok zohnať. A tak moja duša je konečne spokojná. A určite každý, kto dojde sem, odporúčam si to zahrať. To je proste nebe a dudy. Takže toľko. Mario Kart
určite odporúčam s kartou pamäťovou, pretože on si to samozrejme potom tam zbierate mince, unlockujete si veci, aj keď hráte proti iným, máte zase nejaké iné výhody. Za mňa Mario Kart. Vedel som, že to bude dobré, už som to hral a spoznal vďaka Marcinovi v Polsku. Pozdravujem Arcade Museum Krakov. Ale zahrať si to doma a vyskúšať všetky tie veci, ste neskutočné pocity. Mario Kart. A ako bonus tu máme manuál k tejto úžasnej hre, samozrejme po japonsky. Ale napriek tomu niektoré veci to vysvetľovalo.